Vo vysielaní Rádia Pohoda v tejto chvíli už vítam človeka, ktorý sa nebojí postaviť k žiadnej práci fyzickej alebo administratívnej, ale je pravdou, že veľkú radosť v živote mu práve prináša spev. Pán Robert Kazík. Pán Kazík, zaujíma ma, ako ste strávili toto leto, ktoré už o pár dní sa s nami rozlúči. No, musím vám povedať, že s prácou, pretože bolo veľa úrody. Všetky víkendy som robil po Slovensku a zase v mojich rodných Topolčiankach som oberal slívky. Teraz oberáme hrozno, takže fantázia, jablk plno, takže som sa vôbec nenudil. Je o vás známe, že máte blízky vzťah v Chorvátsku. Bola tento rok už dovolenka niekde v týchto južných krajinách, alebo sa ešte len na ňu chystáte? No, dovolenka nebola, lebo bolo strašne veľa roboty a ja nemám jeden víkend voľný, aby som mohol odísť. A vzhľadom na to, že ja sám na dovolenku nechodím, že vždy idem s manželkou a teraz je ona chorá, takže tento rok sa nám nepodarilo dostať von. Orchester Pavla Zajačka doprevádzal všetky vystúpenia v relácii Repete Ivana Krajíčka. Vy ste s týmto orchestrom spolupracovali aj po ukončení Repete. Ako spomínate na túto spoluprácu s Pavlom Zajačkom a chystáte ďalšie projekty s jeho orchestrom? Tak s Pavkom sme porobili strašne veľa vecí. Pavlo Zajaček je môj veľký priateľ a prakticky tie pesničky, čo som s ním urobil, tie mali, myslím si, že najvyššiu hodnotu a najvyššiu kvalitu. A viete, to, čo bude do budúcna, to si neviem ešte predstaviť, lebo mám ešte kopu pesničiek, ktoré mám nahraté a mal by som ich dokončiť. Teraz som dokončil Megamixy 2, čo sme s Palom Novotným urobili so Savkom. Predtým boli Galatéka 2, tá jednotka mala veľký úspech, aj Megamixy mali veľký úspech, ale teraz sa mi zdá, že aj Megamixy 2, to sú všetko tie staré evergreeny, ktoré sme spievali a vrátili sme to s Palom, obnovili, dali sme tomu nový šat a dali sme to do diskorytmu, takže má to trošku taký ťah na bránu. No a či budem s Palinkom robiť Zajačkom, ak budem živý a zdravý, rád by som s ním ešte niečo nahral. Jeseň nám dáva výrazne najavo, že sa blíži. Chystáte v tejto dobe nejaké nové nahrávky, ktoré vydáte na CD k predvianočnému trhu? No už je na svete jedno aj druhé, aj Megamixy 2 a aj Galatéka 2, takže dostáva sa to na trh, takže na Vianoce bude určite tí, ktorí si mňa kupujú do série, tak určite potom siahnu. Pán Kazík, ja vám ďakujem za váš čas, ktorý ste venovali našim poslucháčom a prajem vám ešte veľa tvorivých nápadov do vašej ďalšej práce. No a zase niekedy vo vysielaní Rádia Pohoda sa na vás teším. Tak dovolte, moji milí, dúfam, že aj moji poslucháči, zaželať vám všetkým príjemnú pohodu s týmto rádiom, pretože nie nadarmo sa volá Pohoda a ja dúfam, že sa vám pesničky, ktoré vám oni budú púšťať, všetkým budú páčiť. Možno, že sa vám budú páčiť aj tie moje pesničky. Bol by som veľmi rád, chcem vám zaželať hlavne všetkým veľa zdravia, lebo som presvedčený, že keď budete mať zdravie, všetko bude vo vašich rukách. K tomu veľký kopec šťastia a nech sa vám splní všetko to, na čo si len pomyslíte. A veľa pohody pri Rádiu Pohoda. Bol to príbeh náš, príbeh môj a tvoj, ako z rozprávky, skutočným však bol. Koniec príbehu mal však iný dej. Ten, kto zostať mal,
navždy odišiel. Ďaleko je Boh, ďaleko sú sny z mojich najdrahších. Najďalej si ty, ďaleko je Boh, ďaleko sú sny z mojich najdrahších. Najďalej si ty. Rádio Pohoda. Pokiaľ budem žiť, budeš iba ty, ten najkrajší sen, čo sa nevráti. Každý máme sny, krásne pozlátka. Život by mal byť ako rozprávka. Ďaleko je Boh, ďaleko sú sny z mojich najdrahších. Najďalej si ty. Ďaleko je Boh, ďaleko sú sny z mojich najdrahších. Najďalej si ty, z mojich najdrahších. Najďalej si ty.